Dobrý deň, zdravím všetkých. Dneska by som chcela rozprávať na tému emócií, keďže toto je stránka emocionálne zdravie. A čo v súvislosti s týmito emóciami? Prečo sú pre náš život také dôležité? A prečo vlastne hovoríme o emocionálnom zdraví? V súčasnosti sme pod vplyvom mnohých vecí zvonka. Emócia je niečo, čo je naša vnútorná záležitosť. A keď sme pod vplyvom tých vonkajších všelijakých okolností, situácií, ľudí, informácií, um, práce, čohokoľvek, tak ten priestor na to, aby sme si uvedomili, čo sa deje v našom vnútri, sa akoby zmenšuje. Prečo hovorím o tom, že čo sa deje v našom vnútri? Keď sa zamyslíte nad tým, kedy prežívate emócie. Ak použijem úplne jednoduchý príklad, keď pozeráme nejaký zaujímavý, dojímavý film, predtým sme sa napríklad rozčulovali kvôli deťom, alebo sme, ja neviem, prišli vynervovaní z premávky, alebo čokoľvek iné, sadneme si k televízoru, pustíme si pekný film a v tom sa náš stav zmení a ten stav niekde začneme aj vo vnútri pociťovať. Lebo to, že ten stav, ak by bol ten film trebárs naozaj dojímavý, tak vyvolá v nás slzy. Tieto slzy sú už len vonkajším prejavom toho, čo sa udialo v našom vnútri. Ale udialo sa to niekde v našom tele. Ukazujem túto do oblasti hrude. Ale môžeme to pociťovať v rôznych častiach tela. Určite sa vám to už stalo, že niekedy na vás nejaký človek, nejaká situácia zapôsobili tak, že odrazu ste zčerveneli, zmeraveli alebo jednoducho znervozneli. A toto všetko je emócia. Prečo vlastne hovoríme o emócii? Čo to je vlastne toto všetko? Čo to je tá emócia? Emócia sa skladá, slovíčko samotné sa skladá z dvoch častí. Z časti E ako energia a mócia, čo v angličtine je motion, teda pohyb. Čiže táto energia tej emócie má schopnosť nás nejakým smerom pohnúť. Tak, ako som spomenula s tým príkladom s filmom. Hej? Že boli sme v stave nejakom pred pozeraním toho filmu a odrazu sme sa dostali do stavu iného. A to, v akom stave sa kedy nachádzame, môže byť buď ponechané na voľnosť a svojvôľu nášho okolia. Vtedy je to veľmi náročné, pretože sa nám môže stať, že ideme z emócie do emócie, ani netušíme akej. A vtedy strácame aj schopnosť uvedomovať si, kam vlastne ideme, čo vlastne chceme. A to je väčšinou aj ten dôvod, prečo sa to môže stať, že emočne nás tak ovplyvňuje to okolie, že nemáme ako keby svoj vlastný smer rozhodnutie, kam chceme ísť, čo chceme dosiahnuť. Vtedy tie vplyvy zvonka sú na nás oveľa, oveľa silnejšie. Čo je preto dôležité a prečo sú tie emócie také dôležité? Presne preto to, čo som teraz popísala. Pretože určujú to, akým spôsobom si vytvárame vzťahy s ľuďmi, či už blízkymi, alebo takými, na ktorých nám až toľko nezáleží, a tým pádom aj so situáciami, a tým pádom, aké je naše smerovanie v tomto. Pretože ako ľudia sme tvory spoločenské. A jedným zo základných predpokladov toho, že tu fungujeme na Zemi, je to, že fungujeme v spoločnosti s inými ľuďmi. A v tejto spoločnosti väčšinou sa snažíme o spolu vytvorenie niečoho. A emócia nám vždycky ukazuje to, či to spolutvorenie
nám ide, alebo sa nejakým spôsobom rozchádzame, nechápeme sa, máme každý iné ciele, alebo kde vlastne sa chceme my sami posunúť. A keď v tomto nemáme jasno, tak potom nemáme jasno ani v tých emóciách. A tie emócie sú pre nás teda super na to, aby nám ukázali, čo sa s nami deje. Či máme nejaký smer cestu, či vieme, kam ideme, čo chceme dosiahnuť, alebo jednoducho sme ľahko ovplyvniteľní. Dôležité v dnešnom svete je to aj preto, lebo sa nám hromadia emócie, ktoré sú také akoby nechcené. Čiže smútok, depresia, úzkosť. A toto sú vlastne informácie pre nás o tom, že niečo v našom živote nás nasmerovalo tam k týmto emóciám. A keďže tieto emócie nie sú pre nás príjemné, necítime sa pri nich dobre ani vo svojom fyzickom tele, to znamená, že potrebujeme ich akoby pochopiť, prečo nás doviedli do takéhoto stavu, prečo ich vlastne pociťujeme a ako keby tie emócie nám dokážu potom ukázať aj to, že čo potrebujeme zmeniť. A ako to potrebujeme zmeniť. Len potrebné je to, aby sme sa do tých emócií ponorili, aby sme ich neodmietali, aby sme ich cítili a aby sme pochopili ich zmysel. Pretože každá emócia, aj tá nepríjemná, aj tá, ktorú voláme negatívna, je našim spojencom. Spojencom práve v tom, aby sme si našli ten svoj smer, tú svoju cestu, to, čo vlastne v skutočnosti chceme a máme robiť preto, aby sme my boli spokojní. Preto v konečnom dôsledku každá emócia nám hovorí o tom, aký je náš vzťah samých so sebou. Kedy máme ťažkosti s určením tých emócií? Podľa mojich skúseností sa nám to deje vtedy, keď sme príliš citliví. Sme príliš citliví na emócie okolia a tak, ako som spomenula to, že naša emócia sa dokáže zmeniť na základe toho, že pozeráme nejaký film alebo správy, alebo počúvame nejakú informáciu v rádiu, my dokážeme zmeniť svoj stav, pretože tá emócia je akoby prenosná a dokážeme precítiť aj to, čo nám nepatrí. Nie je to naše. A preto sa emócie používajú veľmi často aj na manipuláciu. Používa sa to aj v reklamách a ľudia, ktorí vedia, kam smerujú, tak veľmi radi sa spájajú s ľuďmi, ktorí nevedia, kam smerujú a práve dokážu využiť to, že ten druhý nevie, kam smeruje, aby ho presvedčil na tú svoju stranu. A nie je na tom nič zlé, keď nás niekto o niečom presvedčí. Avšak vtedy, ak s tým súhlasíme a ak s tým vnútorne nesúhlasíme, tak väčšinou sa ukáže čo? Podľa vás, aká emócia? Emócia hnevu. Emócia hnevu je tá emócia, ktorá príde vtedy, keď sa nám stalo to, že sme išli nejakým smerom, kde sa nám to v skutočnosti nepáčilo. Čiže, kde boli naše hranice, tak povediac, poškodené.
naše hranice, hovoríme o hranici nášho osobného priestoru. Čiže či je to tu, alebo ako ďaleko. A niekedy je ťažké pripustiť, že to poškodenie tých osobných hraníc sme v skutočnosti pripustili my sami. Deje sa to v dôsledku rôznych vecí. Teraz nechcem ísť úplne do hĺbky, lebo nie je to cieľom tohto videa. Cieľom tohto videa je len, aby sme si uvedomili, že ako nás tie rôzne emočné stavy vedú rôznymi smermi a ako nás tie rôzne emočné stavy informujú o tom, ako to vlastne vo vnútri máme, s čím v skutočnosti súhlasíme, ladíme a s čím nesúhlasíme, s čím neladíme. Čiže emócie sú naši priatelia a aj keď sa to niekedy tak nemusí zdať. A sú to aj také emócie, ktoré sú v skutočnosti negatívne, nepekné, medzi ktoré patrí závisť, žiarlivosť, spomenutý hnev. Každá z nich má svoj význam, svoje opodstatnenie a každá z nich nám prináša nejakú informáciu do nášho života a chce nám pomôcť dostať sa do svojho stredu, tam, kde je nám dobre, tam, kde sme sami so sebou spokojní, tam, odkiaľ dokážeme vyraziť za tým, čo je pre nás dobré, čo je pre nás zmysluplné, po čom túžime. A toto sa nám niekedy môže v živote stratiť. Stratí sa nám to v dôsledku toho, čo som spomínala, že emócia je prenosná. Niekedy totiž to veľmi ľahko vieme pocítiť emócie toho druhého a nie sme v kontakte s vlastnými emóciami. Niekedy môžeme pociťovať emócie, ktoré vôbec nesúvisia so súčasnou situáciou, len nám pripomínajú niečo z našej minulosti. A ako keby sa znova vynorili emócie z tej minulosti, ktoré boli nespracované, ktoré sme si neuvedomili v tom čase a ktoré nás teraz akoby nabádajú, že tu je to, vidíš, nie tadiaľto, inou cestou máš ísť. To je ďalší prípad. Ďalší prípad je, keď pociťujeme emócie našich predkov. Ako sa to môže stať? No takže, keď sme mali, tak od malička dostávame do svojho poľa, vtedy nemáme vytvorené ešte hranice svojho osobného priestoru. Emócie ľudí z nášho okolia, tých, čo nás vychovávajú. A my si na to zvykneme. A považujeme to za normálne, že je to takto. A na čo si to vlastne zvykáme? Zvykáme si vlastne na spôsob reakcie na nejaké situácie. A cesta k uvedomeniu si, že ten spôsob reakcie, ktorý sme získali z rodiny, nie je pre nás úplne ten ideálny, je náročná, ale práve tam si vieme tie emócie uvedomiť a spracovať, že nie sú naše, že sú niekoho iného, že sú z nejakého zastaralého spôsobu, z iného času a podmienok, kedy ľudia zažívali niečo iné. A potom sú ešte iné formy emócií, hej, to je to, čo som povedala najčastejšie. Máme problém prežiť tú emóciu, keďže ju nemáme akoby označenú, identifikovanú, čo to vlastne zažívame. A netvrdím, že každú emóciu si musíme pomenovať, ale je dôležité pre našu vlastnú spokojnosť, pre náš vlastný vzťah samými so sebou sa k emócii postaviť ako k svojmu priateľovi, ktorý nám z najhlbšej hĺbky chce pomôcť, poradiť. Pretože tá emócia vychádza z našej najhlbšej hĺbky.
vychádza aj z našej spokojnosti, aj z našej nespokojnosti. Takže asi toľko k emóciám, a keď sme už na ceste uvedomovania si týchto emócií a ako keby, že vylúčenia toho, čo nám už neslúži, tak čím ďalej, tým viac sa dostávame bližšie k tomu, čo nám vlastne slúži alebo čo je pre nás dobré. A toto je v živote podstatné, aby sme sa k tomu dopracovali. A aby sme dokázali cítiť emócie aj pozitívne, ale aj negatívne, bez toho, aby sme sa posudzovali. Lebo tých situácií je v živote mnoho. A stále, kým žijeme, tak vždy nám tie emócie budú ukazovať, či je ten smer našej cesty správny alebo nie. Čiže nedá sa povedať, že teraz si spracujem hnev, ktorý sa týka, vymyslím si, hnevu na mojich rodičov za to, že ma neochránili, keď som to potrebovala, napríklad, tak to neznamená, že nepríde v budúcnosti nejaký ďalší iný hnev kvôli niečomu úplne inému. Čiže práca s emóciami je vlastne kontinuálny proces, ale čím ako keby to príjmeme viac ľahkosťou, že je to úplne normálne, je to úplne ľudské a je to super, že tie emócie pociťujeme a že oni nám prinášajú tú informáciu pre náš život, tak vtedy sa staneme slobodní v tom, čo všetci dneska vo veľkom označujú, že a sme vo flow, čiže ideme po prúde. Lebo emócie sa spájajú s vodou. Prečo? Pretože sú také premenlivé ako voda. Voda dokáže, má vlnky a mení sa. Hej? Takže keď si predstavíme, že všetci spolu sme jeden veľký oceán, tak si predstavte, ako navzájom na seba vplývame emočne. Kebyže povieme, že každý z nás je jedna kvapka tej vody. Čiže preto emócie sú vynikajúcim nástrojom nielen pre druhých, aby nás manipulovali, ale aj vynikajúcim nástrojom pre nás samých, aby sme nezmanipulovali, ale našli tú svoju vlastnú cestu. To, po čom chceme kráčať, kedy tam chceme byť a ako tam chceme byť. Takže to je asi taká najdôležitejšia informácia o tých emóciách. A ešte, aby som sa vrátila k tomu zdraviu, je to aj o tom, že tie emócie, aj keď sa to nezdá, tak z dlhodobého hľadiska, aj keď sa budeme stravovať vynikajúco, hýbať sa, robiť pre svoje zdravie fyzické úkony, ktoré sú potrebné na to, aby sme boli zdraví, ale ak tie emócie nebudú pochopené, prijaté a uvoľnené, niekde sa v tom našom priestore budú nachádzať. A uvoľnené znamená ako keby transformované. Transformované znamená čo? Zmenené. Že už sa vám stalo niekedy, že ste sa nahnevali a potom ste sa z ničoho nič začali smiať, napríklad, tak to je transformované, to je zmenená emócia hnevu na, ja neviem, na radosť alebo na uvoľnenie alebo tak, hej. Čiže aby sme si boli vedomi toho, že uvoľnenie neznamená, že ja tú emóciu niekde vyhodím. Také neexistuje, nedá sa to. Je to ako keby som chcela povedať, že ja vodu niekde vyhodím. Vyhodím, ale ona niekde pôjde. Hej? Keď ju naberiem s vedrom vody, tak ona sa niekde vyleje a bude pôsobiť niekde inde. Takže takisto to pôsobí aj takisto je to aj s našimi emóciami. A ešte ten príklad vody uvediem na to, aby sme pochopili, že emócia, ktorá je dlhodobo nespracovaná, to znamená, že nevenujeme jej pozornosť,
stále si ideme nejakou cestou, tá emócia tam klope, už búcha na dvere, aby sme niečo urobili a my stále akože nič, tvrdohlavo ideme tou jednou cestou, tak tá emócia potom akoby zatvrdne. Tak ako keď máme napríklad vodu, jazero, ako vidíte za mnou, a to jazero potom v nejakom čase zamrzne. Preto sa aj hovorí to, že vlastne v obdobiach prechodných, ako je jeseň, treba je dobré prečistiť aj fyzické telo, lebo to nám zároveň pomáha aj prečistiť tie emócie, aby nešli do toho zamrznutia cez zimu. Lebo potom, keď sa odmrazia, tak na jar zasa musíme riešiť. To isté, čo sme nevyriešili predtým. Takže zatiaľ asi všetko. Ešte jednu vec vám poviem. Keď emócie nevieme, ako s nimi a čo s nimi, nezúfajme. Dnes existuje veľa spôsobov, ako si to s tými emóciami vyjasniť. Postupne sa budem snažiť rozprávať na tieto témy a dokonca existuje aj merač. Existuje normálny prístroj na odmeranie emócií, tak ako existuje prístroj dneska už na hocičo. Takže na budúce sa povenujeme aj tomuto. A zatiaľ len taká možno mini domáca úloha, ak chcete, precítiť, v ktorej časti tela cítite nejakú emóciu. A kľudne môžete začať s tým, keď pozeráte film alebo počúvate niekoho, ako rozpráva. Čiže síce emócia je prežívaná vo vašom vnútri, ale podnet na jej prežívanie prichádza zvonka. A záleží aj na tom, aký je to podnet, to je pravda, ale zatiaľ sa len dostaňme do toho, že si uvedomme, kde tie emócie máme. V rukách, v brúšku, v hrudi, v žalúdku, na ramenách. Keď niečo cítime, čo to vlastne je. Aj bolesť je prejavom presne nejakej takéto stuhnutej emócie, ktorá nám dlhodobo niečo našepkávala a my sme to svojím spôsobom ignorovali. Takže nie je to o tom, aby sme sa obviňovali, ale o tom, že keďže je to kontinuálny proces, môžeme s tým stále narábať a stále s tým môžeme niečo urobiť, stále niekde posunúť. Takže ja nám želám spoločne, aby sme sa posúvali tým smerom, ktorý je pre naše vnútro, pre náš vnútorný pocit a vzťah samými so sebou ten najlepší posun. A teším sa na vás na budúce. Ďakujem.